Čína? Podľa mňa šibnutá, neviem. Ja osobne teda čakám, že okoštujem hada minimálne a pokúsim sa aj ostatné potvory. A na čínsky múr sa teším, fakt. A na Číňanov som zvedavá. Tí sú podľa mňa minimálne zvláštni. Strašne by som chcela dať tú priatku Morušovú, ale neviem, či to dám. Ťažko povedať teraz. Veľmi sa teším hlavne na nášho sprievodcu, Luboša Fellnera, takže dúfam, že ukáže svoje práve kvality a prečo vlastne celá naša firma takto napreduje. Ja som v Pekingu bola, takže ja viem, čo môžem očakávať a napriek tomu sa teším znovu, že si strašne skoro ráno privstanem. Za zakázaným mestom je taký uholný vrch, kde chodia Číňania cvičiť tai chi, ale nielen tai chi, ale napríklad lambadu, takže určite niekoho vyťahnem a pôjdeme si buď zabehať alebo zatancovať. To bude celý čas party. Tam je nič zakázané. Nebude môcť byť nič zakázané podľa mňa. No a čo, tešíš sa? Teším sa strašne, lebo na víkend s tebou sa teším vždy. Aké má nožičky? Mňam. Daj mi jednu. Je to geniálne. Veci také, čo objednal Palo. Bubo chodí do Číny už 20 rokov. Z absolútnej nuly sme sa vypracovali na najväčšieho organizátora zájazdov do najľudnatejšej krajiny sveta. A preto som rád, že sme tam mohli zobrať dievčatá z našej kancelárie. My chceme Bubo poskytovať našim klientom najlepší servis a je dobré, keď dievčatá vedia, aký produkt predávajú, tak to môžu lepšie informovať našich klientov a klient sa potom dozvie naozaj konkrétne informácie k veci a vie sa lepšie rozhodnúť. Ahoj, Bubasi, vítajte v Čína, vítajte v Pekingu. Ni hao, Beijing, wahai. Ahoj, Bubasi, Lubinčia. And okay, welcome Bubo and welcome Lubo. Vždycky som si vravela, že Čínu, keby som si mala vybrať ako klient, že Čínu asi nezvolím, ale po tomto zážitku, po tejto návšteve, tak by som hneď išla pretestovať celú Čínu. On má zvláštnu chuť, no ale on treba ochutnať. No ja mám jednoznačne svoju trojčlenku. A to bol večer, kedy sme sa dobre najedli chrobákov, škorpiónov, priatky Morušovej, štonožiek a takýchto vecí. Hneď na to sme išli na diskotéku. A ráno sme to vybehali na Čínskom múre. Pobehajte s Bubom celý svet! Čína bola doslova do písmena fascinujúca, pretože neskutočne prekvapila. Prekvapila svojimi extrémami v tom, že má neskutočne krásne pamiatky. Najlepšie počasie, aké som vôbec v Číne zažila. A našlapaný program, geniálni sprievodcovia, babi úplne najlepšia zostava na svete. Toto sa už nezopakuje, toto sa deje raz za svetelný rok. Ni hao, samozrejme, čo znamená ahoj alebo dobrý deň. Šeše znamená ďakujem a vetu celú neviem, či by som dala. Ale môžem sa pokúsiť. Ni hao Beijing, wa ai ni. Ahoj Peking, mám ťa rada, alebo milujem Peking. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Predsa len doniesť si Made in China z Číny je niečo iné, ako kúpiť si to v Bratislave. A my sme si tam tiež kúpili veľa dobrých vecí, aj pekných vecí a samozrejme treba zjednávať. Ja si myslím, že do Číny treba ísť. Čína je obrovskou krajinou, ktorá má úžasnú históriu, ale o chvíľu to bude najsilnejšia mocnosť na našej planéte a Čínu treba vidieť. Ak pôjdete s Bubom, budete nadšení, tak ako naši dievčatá. Pracovať pre Bubov, to nie je pre masy. Bube musíme byť odvážne, originálne a ochotné okoštovať všetko. Ale babika